Takže dneska si ideme zahrať Armored Shootera. Mám tu pána Olivera z Pazuláka. Ja som Máme tu. tu pána Davida, ktorý sa skrýva na druhej strane. A pán Markus neviem, kde je. Á! Cigáň! Bezďak! On ma zabil. Hrá sa. O, tak také intro. A to znamená, že zarezať. Aj! Dvaja zo mňa. Dve ľudí zo mňa. Bezďak. Dobre, kámo, ty ideš do mňa. Dobre. Kámo, ja to vediem tam. Jau! David, ty prasák. On má X-ray, ban, report. Ne. Ježiši, co Markus sa ma už stalo? chcel zarezať. Hej, Jau. Ej, A neverí. on bude mať Jasne. problém. Dochnem ti pes. Riky. Nemám Ahoj. psa. Ty bezďak. Ani Maťku nemám. Jau! Nosko. no ne, veľa je. Kamo, veľa Oliver, ty je vás prasa jedno. Kamo, zozadu ten fazlový Vyšiel. smek. Kamo, ale ty ma nenecháš zabiť Markusa. Kamo, Si nemohol povedať, že ty by som furt to vyžrať, kamo. David! Neviem, o čom hovoríš. Kamo, Yes, ešte pekný double kill. asi ešte dostanem, jaj, prasa. Nosko, Au, to si nebol ty. bol som tu ja. Nie, to... Ja som ťa Nie. trafil. Bol Ja som to ťa trafil. Oliver. Dobre, nie. Práve si sa Ja, trafil, ja som sa Markus! ani dotkol. Jaj. Odkáži sa zjavil. Markus, Ja som- Kámo. Paťku, Kámo, tak ja som nevidel, že Pokémon Tak skôr nie. strieľa. O nikom. Kámo, povolakom. Kto sa ti najviac nepáčil? Ježiš. Hej. No iste, Ani- že Gun má Nie. pozor. Čo tu robíš? Nie, David, s tebou. Čo robíš v mojom Kamo. obchode? Není tvoje obchod, to je môj Ja som si obchod. len oblečenie Dobre. vyberal, čo máš hneď za problém. Ako Tak si mal mi povedať, ja som security. No tak, On už mal zbraň od seba. on je Za nama, zlodej. za nama. A ja som security. Ja som zlodej. Au, Nie, Asi. to ma Hej. bolelo. to ma bolilo. Dobre. Ja... Prečo si išiel do... Ale to bolo... Kámo, tak ale... Kámo, prečo máš slabý Dobre. nos? že- Dekle. Tak nie. Nie. Nechcem šotriť. Poď sem. Dobre, Kamo, on není taký Jak si vyskočil? jak som si myslel, ten Markus. Jasné, vôbec. Sigmička. Víš, On víš, teraz som ne- ja teba zabil. Ale mňa tam furt trafí, ale vás nie, kamo. Kamo, ja som mal už minigun, kamo, roztočený a už nemám. Kamo, krivý som. Dobre, ja som kamo. podobne. Dobre, Kamo. Markus. Markus, ty vyžírka. Prečo nemám náboje? Ja, aha, počkaj, tu mám Ty máš flame. držať. Aha, mám aj Neviem, kde som, flamethrower. chlapci. Ja som sa stratil. Už nemáš za chvíľu. Ja sa stratil. Markus! Mám Zopni. v obchodoch. No, prečo sa zabijeme v obchode? Neviem. Dobre, Čak, ale Markus to chcel. Dobre. Nie ja. Markus, Kamo. prečo si sa zabijeme v obchode? Však, No, ale dobre. my sme v Amerike. Tak nechápeš. Čo, Markus? Jau, Markus, Dobre, ja... poď sem! Jak sa voláš? autority! Markus, díva dozad. David, ty prasa. Dobre, počkám si na vás. Ja Vyskytne. ale ja mám dobre, aká... Nie. Poď predsa Dobre. tam. keď som Dobre, bol- Markus. Kámo, Kámo. furt mám flame. Mám Ja Tommy si Gunno. myslel- Ja si myslím, že Markus je nič. špatný. A ja? Ale v živote Nie, to tak ešte... dobrý. V živote ne... No tak, prosím. Komu... 5 životov, Chceš sa 5 zahývať? životov. Okej. To je jaj. Jasné, David. Triple kill. Ja som triple kill, ja som za... Ne. Ja som za... Ale on... Neubí. Kámo. Zabil ho. Nie. Čo voláš, Markus? či- Kamo? Kramačka. On sa stane 3 z minút. Zabil som ho. Aj teba. Samozrejme. Dobre by si sa zabil. Odusil, no možno. Markus, ahoj. Hej, to mal byť môj kill. Nebude. Ale ty bude Ja ahoj. som... Mama, Kamo? ďakujem, že si ma Oliver, ty si zachránil. praso jedno. Jaj. Sprasačené, to je prosto, že? Áno. Ja taký už zabil. No, Ešte mať 11 kg.
Však Že sa malo by mať. vyžírať killy. No a hlavne mne. Dobre, Alex. On má golden knife. Hlavne je najlepšie, keď zabijeme Olivera, alebo Oliver. Ja som mal už Nie, orange. Orange. Mám golden revolver. orange. Dorte, ja to mám iba Golden Revolver. Hej. Áno, ale dáva vám za to. To je ešte to lepšie. Dobre, Markus, bolo si veľa. Kamo, ja som dostal na ňu takú jednu skočila kulu. smarta. Ej. Kamo, ja na ňu skočil. Hovno z neho. Ahoj, Markus. Dobre, Alex. Jak ja som ťa Ja som nezabil. ťa zabil. Nie. Markus, Alex mi vyžral kill. Nevyžral. Ja som si ho pekne užebral. Ja nemám ešte ani jeden kill. Ale si Ja mám si ešte 3. Joj. Ja mám 2. Dobre, on sa otočí akorát. Kto je hore, A to je tak má Oliver. tak je MVP. Ježiš, Kámo. ja som nechcel. Dobre. Kámo, Ale- Markus. Ale ty si Už môj má prvý kill. target. Kill, čo Markus vidím. má prvý kill. kill. Markus má Jej. David je môj target. Jebem ťa. Ja? Kámo, Nie, ale on Alex. kempí zase hore, jasne, samozrejme. Však áno, Nie. však to čo on nič iné nevie robiť. Dobre. Vôbec neskačem furt dolu. Furt? Však si tam bol Teraz už 2 koľko minúty. neskočil? Dobre, Ani nevadí. kamo, ani takhle dlho Ale to nie. nebolo. Máme pod... Ahoj, Markus. Ahoj, Kamo, David. ja Markus, som my sme úplne čítaj. vystrelil. Dobre, tak áno, my sa Tak ale my nabíjame. úplne zbraň, čúvaj, ale- Markus. Nie, on ma už predbehol ten Tak ale- sviňar. Tak ale my sa revolver nabíjame Som ti dal pekný. 2 roky. Ale revolver je sigmička. Je gratko. A David. Dozadu, kamo. Kamo, máš ma nechať tam, Kamo, ale ho Markus. zabijem. Potom by som zabil teba, čo? Ahoj, David. Myslíš, že ma druhý vyžere? Dozadu. Samozrejme, ahoj. Ahoj. Kámo, on proste z ničoho nevystrelil 4 krát a dá 4 killy. 3-krát a 4 dobre. Prečo tvoja ze Tak dvoch ako- strán? Na matematike si žiadne dobre nejde. Kámo, David, ty si Markus, zase sedí tam tam. hore, jasné. Jasné. Ale No čakaj môžem. si. On ma Markus zabil prvýkrát, ja neverím. Hore. Aj lepšie než Oliver, jak? Není. Má Lepšie. tam 4. Mám 4 killy. A čo? Wow. Ale jak, odkiaľ máte 17 killov? Ja neviem, čo sa Ja na to mám pozerám ako. 14. Jebem ťa. Jo, ty si debil, kamo, Ja som sa si chcela jumpscare, čau. minule. Jebem ťa, Poďme. Markus. Joj. More. Skoro. Jaj. Za čo Nie. bude? Kámo, už stačilo. Jaký David? Aj. Aj. Jebem ťa, Alex. Nie, David. Prosím. Markus, to si jak ide? Ja som to zabil. Ja Či? som ho zabil. Kamo, on mi vyžral kill, ten cigáň. Nie, kámo, Markus mal musí nejak ochranu. zarábať. Kámo, on mal ochranu tú prosto. Ahoj. Aj ty si mal. No však to sa mi nestalo s Markusom. Ale to je na... v niektorých Dobre. prípadoch je to Dobre. najlepšie. Nie. On Nie, mal. kriví sme so s Oliverom naraz. Hej. Mama, help. Pomohol som ti. Na čo chceš help, keď aj tak zdochne Markus? A nie, Markus, kamo. Ty si tam odkedy. Jebem ťa, dáme. Jasné, kámo, dvaja. Kámo, Prečo David. ne? Díky David, kamo. Kámo, ja som to vyhýbal. Tým Davidom mi strelám, ona by sa toho zabila na ho. A kámo, ja som Karim. Kámo, Lebo ja nie. Ja som na Lebo ja Markusa nie, že? 3-krát vystrelil, on 3-krát vyskočil a 3-krát som ho netrafil. Ahoj. Kamo, ja som akorát vystrelil po Oliverovi, prasiaci. A to kseru. Je aspoň tretí som, a nie Kamo, ja som vždy najhorší. Ja som druhý. Najlepšie RNG, najlepšie. A prečo som? Čau, Alex. Gang, čau. Nie, prečo ty? Vidíš, že som... Ale Ale nechápem, čo máš čau. proti mne. Ja ťa potáham. Kamu, Mŕtvý? David, ako si ma zabil? Čo kamo, neverím ti. A čo ty, David? No, čo si... Au, Postal. on zrezal ten Je, prvý. počkaj, flamethrowera, ha. Ja som tu ja, flamethroweru. Aj, Marku. Dobre. Vieš, že mám sniper a môžem ťa kedy zabiť. Kámo, to skade máš Nehaj nejakú ma. zbranie než toto pištolku?
Dobre, ale to... Aha, dobre, zase... Kto ho zastrelil? Ja. Ale teba. Kámo, mne to neslyšlo na duálky. Jaj, Kristuša neký. Nekeš tož. Prasa. Poď sem! Bejsbolkou ťa zbijem. Bejsbolkou, no. Ale, Možno, že mi povedať bejsbolku, ale takto trabavky. ale bol som, kámo, jasne, bombička tu ešte dáme, jasne. Poď, mám Okej, mám bejsbolku, rád. dáme si 1v1, poď. Poď. No, ešte, že ma zbije do hlavy. Asist. Nie, on má strajk. To je cigajška. Dobre, kámo, lebo ideš po mne iba. Au. Nice! Odkiaľ si to zobral? Ja som iba taký kúpol a zabil. Sorry za vyšera. David odišiel. David leftol chat. Poď sem! Vieš robiť? Aha, ale ešte. Oliver. Áno, Oliver. Áno. Nehoď Chudák som Markus. Ale... Ona Poďte do nevyšila. No, tak ale to čo je? Tak ja som sám more. Tak to čo je? Čakaj, Ty ja si budem... voltoval za tým. Nehrať, vyhrať. Ani ne. Len tak hovorím. Ježiš, no. Kámo, tak ale keď som sám, tak čo mám robiť ja? Hej Markus, vieš aké... Hej. Ty čo? Ja ubijem negru. Kámo, tak ale vy ste dvaja na mňa. Na mňa, hej, dvaja. Kámo, on Ale mi ho máš- vyžral. Kámo. A je tiež nožom. Je to